Milo Urban, živý byč. Časť prvá. Stratené ruky. Kapitola tretia. Do Vranova toho dňa sišli sa ľudia z piatich dedín. Boli tu okrem rástok, lazuchy, boli hámry i sedlice a plešivec spolu aj s kopanicami. Vozy roztratené stáli po celom Vranove a kone, prebraté už vojnou, žrali seno. Krčmi, hoci liehoviny zakázali predávať, boli dosť hojne navštívené. Zo zvyku už stálo sa alebo sa sedelo pri stoloch s tvárami strhanými starosťou. Potom sa chodilo s nimi nepokojne z miesta na miesto, vzdychalo a ustarosteným, ťažkým hlasom, skladajúc ruky pred seba, vravelo. Bože, Bože, čo to len bude? Napnutie z minúty na minútu rástlo ľudia čakali čosi, čo v každom okamihu mohlo vybuchnúť a prekvapiť ich nepredvídaným obratom. Možností toho rušného jarného dňa bolo také množstvo, že všetko sa zdalo pravdepodobným, len to nie, aby museli z Vranova odísť a nepocítiť, nevidieť čosi, čo dosiaľ sa im nepodarilo uzrieť. S tou nádejou vychodili von, na cesty, kde páchol hnoj a rozkladajúce sa seno. Obzerali sa, ale vracali sa hneď a sklamaní, lebo videli len dlhý rad domov s potváranými oknami, z ktorých hľadeli červené muškáty, posmievajúce sa svojou životnosťou ich neprirodzenému vzrušeniu. Búrilo to najviac pred meským domom, ktorý bol doslovne obklopený živou stenou ľudí. Boli to väčšinou ženy a starci s prešedivelými vlasmi, ktorí tu očakávali svojich synov. Akýsi starec s opuchnutými očami vyšiel na nízku kamennú ohradu, sadol si tu, zapálil na fajku a zamyslene pľúl pred seba. Strhol sa len, keď na meskom dome otvorili sa dvere. Vtedy skočil zo svojho stanoviska, pretlačil sa k ním a pýtal sa vystupujúcich. Môj syn. Neviete, čo je s mojim synom? Ale tí väčšinou jeho syna ani nepoznali pozreli naň ako si bez účasti a hľadali svojich. Odrazu bolo čuť mená, ruch, otázky, potom vyrknuvší ostrý ženský plač a lamentovanie, ktoré sa spájalo s inými. A veľmi berú. Pýtali sa po niektorí, obyčajne len zvedavci, ktorí tu nemali nikoho. Hrozne. Len sa vyzlečieš, pozrú na teba a už tie slová zamrvili davom. Ženy sa rozplakali na hlas, a mužovia, klopiac hlavy, začali prekračovať z miesta na miesto. Popierali sa o steny po dvaja, po traja a hľadiac do zeme, vraveli: Hia, vojna je vojna. Oproti tej nepomôže ani svetená voda. Bahej. Dosť sa nasvetili i namodlili, povedal akýsi staruch. A vyberúc fajku z úst, zlostne odplul pred seba. To už tak, zakýval hlavou ktorý si. Čerta. Zablískal starú rozpálenými očami. Keď sa páni chcú byť, tak nech sa bijú, ale nám nech dajú pokoj. My máme inú robotu. Ale oni, beštie. Zlosť ním zalomcovala, mlčal. Po chvíľke si vzdychol, ej, kiak by sa zišiel na nich, kijak. Sehrkli sa okolo neho, cťa by bol hovoril dáku náramne napínavú udalosť, ale žandár stojaci s nasadeným bodákom pri dverách vidiac zhluk, pohol sa tým smerom a ľudia sa rozprchli ako kredel sliepok na všetky strany. Čo tu stojíš? Oslovil nehybného starúcha. Starúch pozrel na neho bokom, zle, vložil fajku do kešene a odišiel kolísavým krokom ku svojmu koňovi. Malý, kučeravý koník stál pokojne, no starú ho uderil pesťou do boka a zahrešil. Všetko nám berú. Ozývali sa inde hlasy. Skántrili mi muža, teraz chcú syna, žalovala sa žena v popolavej šatke s batúškom v ruke. Sotva to povedala, dvere na meskom dome sa otvorili vyšiel z nich mrzák akýsi, pravdepodobne známy tej ženy, lebo keď ho zbadala, pribehla k nemu, pýtajúc sa. Čo je s Ondrejom? Videl si ho. Vzali ho, odvetil, pohnúť ľahostajne plecami. Ozval sa prenikavý výkrik. Žena v popolavej šatke sa potočila a svalila sa na zem, z boli udreli po podkolená. Vody. Zamdlela, volali okolo stojaci. Začali ju kriesiť, ale žandár od brány pribehol k ním. Odneste ju preč. Rozkazoval. Ľudia ustúpili a zostali zarazene stáť. Žandár však zahnal sa na nich kolbou a zreval. Nečujete? Ľudia sa rozprchli. Jedine mrzák nestratil hlavu. Vzal ju cez poly a odvliekol kde si do domu, kde ju prebrali. Berú, veľmi berú, behal poplašený chýr po vranove. Niektorí, nemôžuť sa od zvedavosti dočkať, tisli sa ku bráne a chceli dnu, ale žandár ich nemilosrdne odháňal. Tí, čo vyšli von, boli hneď obklopení húfami zvedavcov, chytali ich za kabáty, za rukávy, kde popadli a vzduch bol až hustý od otázok ktorými ich zasypávali. Ale odpovede boli neurčité, nejasné, ako by ich bol kto si sekal na kúsky a hádzal plnými hrstiami medzi ľudí. Padali im na hlavy z tak, že lepšie bolo sa utiahnuť a nepočúvať ich. Dnu zatiaľ šli od vody plným prúdom. Vo veľkej miestnosti s oknami do dvora, v ktorej sa obyčajne konávali porady, Stáli dnes mládenci opierajúci sa o steny alebo usedávajúci na lavice po prístenie, kde ako sa dalo. Jedni hovorili, iní bezmyšlienkovite blúdili očami po stenách, hľadajúc na nich dáku oporu. Steny však boli prísne biele a hovor, ktorý tu šumel od skorého rána, unavoval ako si. Oči sa v ňom privierali, ruky ťaželi i chcelo sa na silu sadnúť hoci na zem a nedbať na nič. Únava mizla len, keď sa vo dverách zjavil vojak s hárkom v ruke a začal vyvolávať mená. Vtedy nastal ruch i bolo vidno mládencov, ako volali, tu som. A predierali sa do druhej miestnosti, kde skladali šaty. Bolo tu vidno svalnaté ramená, od ktorých sa odrážalo svetlosť a od bukových porísk, bolo vidno tváre akoby dievčenské i zarastené už prvým strniskom, v ktorých sedeli zľakané oči. Akýsi mládenec zosedlíc triasol sa z ťa osika, iný odhaľoval na nohe veľkú ranu, aby sa mohol na ňu vyhovárať. Boli tu aj takí, ktorí celé dni nič nejedli, len pili rozličné odvarky, boli celí zelení s očami podbehnutými krvou. Ledva stáli na nohách. Niektorým, povahove jemnejším, bolo vidno na očiach, ako sa v duchu modlia. Iní, drsnejší, škrípajúc zubami hrešili alebo hrízli v bezmocnej zlosti do pier a preklínali sami seba. Kto si ukazoval ruku, z ktorej chybovali štyri prsty a pýtal sa, či preto môže byť vojakom. A mládenci, ktorí mali zdravé údy, so závisťou hľadeli na tú zmrzačenú ruku. Boli takí, ktorí keby si ju boli mohli privlastniť, boli by dali za ňu pol majetku. Štefan Ilčík tými dojmami, ktoré sa tu valili naň zo všetkých strán, bol doslovne ohlušený v hlave mu hučalo a točilo sa s ním všetko. Nevedel, čo za smysel to má, ale vidiac mládencov bez seba, rozbitých, začalo sa v ňom čosi búriť. Slovíčko, prečo, sa roztancovalo pred ním, rozmotávalo ako kopko nití a Štefan Ilčík hľadel naň vyvalenými očami človeka, ktorý náhle zhlupol, zamotal sa do akéhosi blúdišťa práv, stavajúcich sa oproti sebe vtedy ako si podvedome začal chápať, že vojna je veľké zlo, že to, čo kaplán létaj hovorí u nich o vlasti, o kráľoch a o nepriateľoch, je lož. A čím dlhšie hľadel na svoje okolie, tým tá lož stávala sa určitejšou. Za čo, za koho pôjdu tí chlapi, majúci tu doma kradle detí, bojovať? Za vlast. Ale kdeže je tá vlast? nik jej nevidel, nik necítil. Robili do úmoru a vlast im nepomohla. Nebolo čo do huby položiť a vlast nedala. Treba bolo dane platiť, nebolo z čoho, ale exekútory prišli, sobrali posledné čo bolo a vlast nemala sľutovania. A za tú vlast teraz musia ísť bojovať. Jano Slamen napríklad má mladú žienku, bielu ako mlieko, má synčeka ako bukový klátik zdravého, má gazdovstvo, dom má, všetko má k tomu, aby bol šťastný, ale vlast vystiera po ňom ruky. Jano Slamen pôjde, lebo musí, so svojím ohnivým srdcom, ktorým radostne obýmal široký krásny svet na taliansku frontu a tam vlast zaškrtí tú veľkú jeho lásku a z tela, ktoré len tak kypelo životom, urobí hlúpu zdochlinu. V tom hluku precítil to Štefan Ilčík všetko stonásobne. Vtedy tá jeho detská duša ťa by sa bola rozdvojila, v jednej polovici ležal zamknutý starý svet, svet najvnej viery a najvného pokoja, a v druhej polovici začal sa rodiť nový svet, svet lže a strašného klamstva, v ktorom pod dozorom najvyšších vrchností bolo dovolené, ba takmer pod trestom smrti rozkázané páchať tie najväčšie zlá, na druhej strane a za iných okolností, čo najprísnejšie trestané. Aká to môže byť pravda, ktorá má dve tváre? Ohromený tou strašnou protivou, Štefan Ilčík ani nezačul svojho mena. Vojak ho musel zopakovať. Vstal preto, ale hoci chcel čosi povedať, čo si urobiť, nemohol. Cítil sa pokoreným, nízkym, malým, slabým človekom so zamknutými ústami. Príroda mu nedožičila vlievať city do slov, ktoré rozpínali srdce do prasknutia. Jeho srdce bolo spojené s rukami a tie sa triasli, keď šaty zo seba shadzoval. Obnažujúc sa, zdalo sa mu, že sa zbavuje čohosi viac než šiat, bolo to, akoby odkrýval dušu a dával ju na pospa s dojmom, vreniu, ktoré hýbalo celým svetom, dušu neskyprenú kultúrou, neroztrieskanú heslami, dušu ako strom v poli, ktorý nepoznal umelého hnojiva. Usporiadali ich do radu a tak viedli do tretej miestnosti pred lekára. Štefan Ilčík nevidel nič pred sebou, len nahé chrbáty, ramená ťahané ťažkými dlaňami k zemi a plecia sťaby zavalené neviditeľnou ťarchou. Zdalo sa, že tie telá horia, miestnosť, kde bolo čuť len úlomky viet, bola nasiaknutá zvláštnou svetlohnedou farbou, oživujúcou predmety tak, že zdali sa byť meké, teplé, sťaby nabrznuté krvou. Tu videl Štefan Ilčík, že čo sa deje, nie je žart. Aký si chlap vystúpil z radu, nosotili ho naspäť, kto si sa chcel nepozorovane vytratiť, ale vojak ho zbadal, vyhrešil a uderil cez tvár schopný, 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 ozývalo sa v miestnosti a to slovo sťabič plieskalo po nahých chrbtoch. Kto si stál krivo, kopli ho, kto si nechcel ukázať prirodzenie i uderili ho nemilosrdne po ruke. Nádej, ktorá len pred chvíľkou poskakovala ešte niektorým po tvárach, tu odrazu mizla a mládenci odchodili z miestnosti s akými si popolavými, meravými tvárami. Schopný, povedali aj Ilčíkovi. I po chrbte ho ešte plesli. Plecnatý, hrdého pozoru mládenec sa im páčil. Mohlo byť hodne popoludní, keď odobranci odprisahali a dostali sa von. Poberajúc sa k vozom. Ilčík čul, ako kto si za ním volá, Štefan. Obrátil sa. Bol to chlap s opuchnutými očami. Majúc hlavu podopretú rukami, stále ešte sedel na kamennej ohrade a keď sa Štefan obrátil, opýtal sa ho, nevieš, čo je s mojím synom. Už ide aj on. Vzali ho, odvetil krátko. Komár, lebo tak sa menoval, hľadel chvíľu nechápave na neho. Ale ako tak hľadel, hlava mu odrazu začala padať a keby ho Ilčík nebol zachytil, bol by azda spadol z ohrady. Vzali mu 7. a posledného syna. Počúvali ste tretiu kapitolu prvej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.